Veľmi dlho som sa odhodlával urobiť roast beef. Myslel som, že to bude nejaké ťažké a náročné, ale je to naozaj veľmi jednoduché. No tak sa pozrite, ako som ho robil. Z roštenky som poodrezával všetky tukové vrstvy a blany, ktoré som na mäse nechcel mať. Očistenú roštenku som zviazal potravinárskym špagátom, aby pri pečení držala pekný tvar. Potom som roštenku nasolil z každej strany a samozrejme aj okorenil. Nakoniec som celú plochu roštenky potrel olivovým olejom. Na pánvici som nechal rozohriať trochu olivového oleja. No a potom som na rozohriatom oleji orestoval roštenku z každej strany. Nerestujte tú roštenku z každej strany príliš dlho. Naozaj ide iba o to, aby sa povrch mäsa zatiahol. Na dno plechu na pečenie som rozložil očistenú a nakrájanú mrkvu, pridal som pár vetvičiek rozmarínu a na mrkvu som dal trochu olivového oleja. Na mrkvu som potom uložil orestovanú roštenku. Takto budem mať istotu, že sa mi nebude piecť priamo na plechu. Roštenku som potrel ešte dižonskou horčicou.
Na vrch roštenky som položil ešte pár vetvičiek rozmarínu. Do prostred roštenky som vsunul sondu vpichového teplomeru. No a môžeme dať roast beef piecť. Najprv ho budem piecť pri teplote 130 stupňov Celzia do doby, kým vnútri roštenky nebudem mať 30 stupňov Celzia. Teplota uprostred roštenky je 31 stupňov, takže otvorím a odvetrám rúru a teplotu stiahnem na 110 stupňov Celzia. Potom som piekol roast beef pri teplote 110 stupňov Celzia po dobu, kým uprostred roštenky nebolo 40 stupňov Celzia. Teplota uprostred roštenky dosiahla 40 stupňov Celzia a tak som opäť odvetral rúru. Teplotu som stiahol na 90 stupňov Celzia. No a roštenku som nechal piecť pri teplote 90 stupňov Celzia dovtedy, kým uprostred roštenky nebola teplota 55 stupňov Celzia. Kým sa upečie roštenka, pripravím si zemiaky. Na plech som rukou rozlámal dopredu uvarené zemiaky v šupke. Zemiaky som polial trochou olivového oleja, uložil som na ne pár vetvičiek rozmarínu, no a samozrejme som zemiaky trochu osolil a okorenil. Teplota uprostred roštenky dosiahla 55 stupňov Celzia. Opäť som odvetral rúru, stiahol som teplotu v rúre na 70 stupňov Celzia a nechal som roštenku dopekať, kým nedosiahla vnútornú teplotu 66 stupňov Celzia. Teplota uprostred roštenky je 66 stupňov Celzia a tak prišiel čas vybrať ju z rúry. Z roast beefu som vybral sondu vpichového teplomera. Upečený roast beef som zakryl alobalom a nechal som ho odstáť asi 3/4 hodiny. Medzi tým som v rúre rozohriatej na 170 stupňov Celzia piekol asi 30 minút pripravené zemiaky. Takže po 3/4 hodine som z roast beefu odstránil alobal. Vidíte, že roast beef je krásne mekučký.
Z roastbeefu som odstránil potravinársky špagát. No a teraz roast beef už môžem nakrájať na plátky. Roast beef má vnútro krásne ružové a je plný šťavy. No a už som veľmi hladný. Na tanier som uložil opečené zemiaky, plátok roast beefu a pár mrkvičiek, ktoré sa piekli spolu s roast beefom. Roast beef som polial ešte trochou výpeku. Príprava roast beefu je trochu časovo náročnejšia, no ale ak vyskúšate urobiť roast beef podľa môjho postupu, dajte mi vedieť, ako sa vám podaril. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám dobrú chuť.